Florida. Zabudnutý kút sveta, pár kilometrov južne od Homestead. Na prvý pohľad len ďalšia atrakcia pre turistov. Záhrada z kameňa, ťažké vápencové bloky, každý váži niekoľko tón. Brány, veže, kamenné kreslá, slnečné hodiny, všetko presne vytesané, všetko postavené jediným mužom, bez pomocníkov, bez techniky, bez vysvetlenia. Koralový hrad. Edward Lidskalnin sa narodil 12. januára 1887 v Lotyšsku v malej dedine Stameriena ako 5. dieťa roľníckej rodiny. Už v mladosti sa u neho prejavila zvedavosť a schopnosť pracovať s rukami, hoci formálne vzdelanie ukončil po 4. triede. Po emigrácii do Spojených štátov v roku 1912 pracoval v rôznych odvetviach ako drevorúbač, baník a výrobca nástrojov, no osudový impuls, ktorý zmenil jeho život, údajne prišiel z Lotyšska ako zlomené srdce. Legenda hovorí, že Edward mal byť zasnúbený so 16-ročnou dievčinou Agnes Skúst, ktorú láskyplne nazýval moja sladká 16-ka. Deň pred svadbou ho však opustila. Ponížený a zlomený emigroval do Ameriky, kde sa rozhodol vybudovať pamätník tejto stratenej láske. A tak začal tvoriť v úplnom súkromí, v tichu, bez zvedavých očí, monument, ktorý mal svetu dokázať jeho hodnotu. Niektoré zdroje však naznačujú, že Agnes mohla byť len symbolom, idealizovaným obrazom čistoty, ženskosti, či túžby po niečom nedosiahnuteľnom. Možno šlo len o mýtus, ktorý si Edward sám vytvoril, aby ospravedlnil svoje neobyčajné dielo. Edward bol samotár. Žil asketicky, v jednoduchých podmienkach, bez elektriny či komfortu. No celý život čítal, vzdelával sa, písal brožúry a rozjímal nad svetom. Jeho názory boli často kontroverzné. Napríklad veril, že nezamestnaní by nemali mať volebné právo a že ženy by mali byť pod kontrolou mužov. Napriek týmto názorom ho mnohí považovali za filozofa, možno aj génia. Pod rozpáleným slnkom a za závojom palmových tieňov sa odohralo niečo, čo by nemalo byť možné. Edward Lidskalnin sám a bez svedkov premiestnil svoj celý kamenný svet z Florida City do Homesteadu. Ako? To zostáva jednou z najväčších nezodpovedaných otázok. Hovorí sa, že nikto ho nikdy nevidel zdvíhať ani nakladať obrovské bloky kameňa. Len ráno boli na mieste a večer už nie. Niektorí tvrdili, že kamene plávali vzduchom. Iní hovorili o zvláštnych zvukoch, akoby rezonujúcich s niečím pod povrchom zeme. Edward pracoval výhradne v noci, ale prečo? Skrýval niečo, čo svet nemal vidieť? Napriek názvu nie je hrad postavený z pravého koralu. Kameň, s ktorým pracoval, bol oolitický vápenec, je ťažký, tvrdý a masívny. Pracoval bez strojov, bez elektriny, bez pomocníkov a predsa dokázal tieto kolosy vytesať a umiestniť tak, že medzi ne neprenikne ani lúč svetla. Ako mohol človek s minimálnym vzdelaním dosiahnuť niečo, čo by nezvládol ani celý tím stavbárov? Možno existujú zákony, ktoré sa neučia na školách. Možno Lidskalnin objavil niečo, čo je ukryté v tichu noci, v hĺbke vibrácií kameňa alebo niekde úplne inde. Korálový hrad nepôsobí ako ľudská stavba, pôsobí ako odkaz. Ale pre koho? Každý detail tohto miesta akoby nesúvisel s realitou. Slnečné hodiny ukazujú nielen čas, ale aj akýsi rytmus. Teleskop nemierí len na polárku, možno ukazuje na niečo, čo sme zabudli sledovať. Každý kameň, každé kreslo, každý stĺp, akoby tu neboli len preto, aby stáli, ale aby niečo zvestovali. A potom je tu brána. 9 tón kameňa, ktorý sa otáčal tak hladko, že ho otvorilo aj dieťa. Nie je to len technický zázrak. Je to výzva. V roku 1986, keď sa brána pokazila, zistili, že bola dokonale vyvážená na ložisku z nákladného auta. Opravili ju. Ale už nikdy nefungovala tak ako predtým. Prečo? Čo chýbalo? Bola to len fyzika? Alebo aj niečo, čo sa nedá vidieť? Každý návštevník, ktorý prejde týmto miestom, cíti, že tu niečo nie je v poriadku, alebo že je tu niečo, čo sa vymyká bežnému chápaniu.
Edward Lidskalnin tvrdil, že pozná tajomstvo pyramíd, tvrdil, že rozumie gravitácii, no nikdy to nevysvetlil a možno to ani nevedel povedať slovami. Možno to, čo vedel, sa dalo len precítiť. Pri práci, v tichu, v sústredení. Jeho nástroje boli jednoduché. Kladky, reťaze, trojnožky. Ale možno práve v tej jednoduchosti sa ukrývalo niečo viac. Niečo, čo sa nedá zachytiť na papieri, ale čo dokáže hýbať svetom, ak vieš, kde sa ho dotknúť. V jeho spisoch píše o individuálnych magnetoch, o sile, ktorá nie je elektrina, ale čosi hlbšie, ako prúd samotného bytia. Bol to len výplod mysle samotára, alebo fragment stratenej vedy, ktorú sme zabudli? Jeho zariadenie, držák večného pohybu, sa nikdy neprestal otáčať a dodnes nikto nevie, prečo to fungovalo, alebo čo to vlastne robilo. Odpovede sú tam, v tom kameni, v tom pohybe, ale potrebujeme sa pýtať inak. Keď ľudia si nevedia niečo vysvetliť, vytvárajú príbehy a Korálový hrad má príbehov viac než kameňov. Niektorí tvrdia, že Lidskalnin používal zvuk, frekvencie, ktoré menili hmotnosť. Iní hovoria o geomagnetických silách, ktoré uvoľňoval z hlbín Zeme. Objavujú sa dokonca teórie o mimozemskej technológii, tajných znalostiach dávnych civilizácií či portáloch medzi svetmi. Nič z toho sa nedá dokázať, ale nič z toho sa nedá ani vyvrátiť. Prečo by človek s minimálnym vzdelaním zanechal po sebe niečo, čo vyvoláva toľko otázok? A prečo sú tie otázky stále živé, desiatky rokov po jeho smrti? Možno to nebol cieľ, možno to bol vedľajší efekt niečoho oveľa väčšieho a možno to bol odkaz. Korálový hrad dnes stojí ticho, ako pozorovateľ, ako sfinga. Nereaguje, len sa usmieva svojim kamenným úsmevom. Ľudia prichádzajú, fotia sa, čítajú vysvetlenia, ale nikto neodchádza bez zvláštneho pocitu. Niečo tu nesedí, niečo tu nedáva zmysel. Nie preto, že by sme to nechápali, ale preto, že niečo v nás nám hovorí, že by sme to mali chápať. A napriek tomu nevieme. Edward zomrel bez detí, bez dedičstva, bez priznania. Jeho vedomosti možno zomreli s ním, ale možno nie. Možno sú ukryté v samotnej štruktúre, v úhle kameňa, v smere tieňa, v tichu medzi stenami. Nie je dôležité, či to bolo možné. Dôležité je, že to niekto urobil a že to stále stojí a že to v nás stále rezonuje. Korálový hrad je otázka a možno aj odpoveď, ale len pre tých, ktorí sa neboja pýtať. Možno to bol len osamelý muž s kladivom a vierou v niečo väčšie. A možno nie. Možno vedel to, čo my sme zabudli. Možno bol posledným strážcom stratenej múdrosti. Ale ak je to tak, kde sa to naučil? Prečo to nikdy nikomu nepovedal? A prečo jeho dielo prežilo všetko, čo logika nemala dovoliť? Korálový hrad dodnes stojí bez pohybu, bez slov a predsa hovorí hlasnejšie než tisíce kníh. Nie je to len stavba, je to otázka vytesaná do kameňa. Otázka pre nás všetkých. Čo ak existujú sily, ktoré nechceme pochopiť, alebo horšie, čo ak ich chápal iba on? A čo ak najväčšie záhady sveta nie sú v knižkách, ale priamo pred našimi očami, len ich už nevidíme?